Ako ste sa dostali k tomuto sportu a máte rád vlastne MMA? Samozrejme, však ja som hoľakedy boxoval ako dorastený červené hviezdy, ale po troch zápasoch som cukol, lebo mi zlomili nos. Takže ale mám to veľmi rád. Už som bol na takomto veľkom podujatí v Bystrici a teraz som tu. Takže som rád, že ma tam si pozvali, aby som už zaspieval. A mám rád takéto akcie, pretože už sa mladý môžem troška vyvlásniť. Už sme od vás mali dneska jednu súku, môžeme ešte očakávať niečo, nejaký video? Jasné, dneska ešte zaspievam také tie slavné veci, ktoré ľudia majú radi. A samozrejme, že budeme pasovať aj Československý levý. To je ako združenie osobností celebrít a športovcov internacionálov. Takže dneska budeme pasovať do výťahúco boxera. Nechajte sa prekvapiť na Československý levý. Ďakujem pekne. Ako všetko išlo presne podľa plánu. Publikum zahriaté, chlapci rozkričaní. Ideme sa uspokojiť. Prvé kolo, druhé kolo, na zemi si bol výborný. Hrozil tam nejakými trianglami. Boli také nebezpečné, alebo? Iba pre ňo, musím povedať, že iba pre ňo. Tretie kolo, krásne kombinácie, ukončenie zápasu. Jak ma to učili chlapci v chaose, nejak inak. Ďakujem pekne. Príjme už stojí Ronald Paradajzer, ktorý zaznamenal vynikajúci výkon v prvom kole technické KO po doktor to ukončil. Ako si to videl? Že mám na to a že idem si pro víťazstvo. Jednoznačne. Super na teba vletel, bol tam nejaký clinch, jeden takedown. Veľmi bol silný, cítil som tu nadvládu sily, ale počkal som si na tú chvíľu, kedy urobí chybu a potom tam dopadil ten laket. Tréneri pokyny boli celkom presné, držal si sa? Pokyny bolo, že mám zostať stojí, ale nevydržal som, tak som to dokončil na zemi. Gratulujem a krásne víťazstvo. Díky moc. Máme tu Františka Fodora, ktorý zobral zápas možno 2 dní, alebo koľko to bolo? Dostal som správu v stredu 23:30, je taká možnosť to zobrať. Výborne, Fero. Ďakujem. Zobral som ten zápas, lebo som to cítil ako výzvu, mal som zranené rameno a dlhšie som nefajtoval. A mal som prehry, lebo som nemal všetko v mojom osobnom živote tak, ako by som si to predstavoval. Teraz je všetko v poriadku a konečne som ukázal, čo vo mne je a bude to takto naďalej pokračovať. Super, sa snažil dostať aj na zem. Áno, je to veľmi šikovný zápasník, aj ma raz hodil. Zdávam mu rešpekt, nemá zmysel hovoriť niečo zle na ňoho, lebo máme ten istý sen a dreme takisto, čiže dávam mu hold určite. Už si teraz... A ešte chcem dodať, že bolo veľmi hrdinské od neho, že zmenu supera prijal takto ľahko. Dobrý moment, sme raz od zveľa. To je ono, my sa páči, naše levice dekorujú Československého leva. Takže, priateľa, toto znamená, že má VIP v každom veľkom operatí na Slovensku a všetká veľký pokus našho konca. Yeah.
máme tu Josefa Okončáka. No. Ako sa vám pozdáva tento event? Ja poviem, že ja som zažil už aj niečo obdobné v Žiline, v Košiciach. Tam bolo super Košiciach, ináč Žiline bolo vrch, ale Bystrici trošku obdobné, nie je to ako Hladomoravský podľadne. Áno, jasne. Náš Čerlevou je Attila Vek, niečo poznáte to meno. To samozrejme. A konečne sme získali dneska tu fantastického borca, ktorý bude našim Čerlevou. Čo vás vedlo k tomu, že Robo Pukáč práve to bol? To, ale to... To Igor povedal. To jednoducho, aby bolo jasné, nebol to moja zásluha. Igor Kmeťo hľadal, kto by mohol byť našim novým členom. Igor Kmeťo práve vybral jeho. Takže vlastne je našim členom Československého leva. Pirát, ktorý naozaj zdevoloval svojho supera, dve kola, jednostranná bitka, ako si to videl? Tak áno, on išiel, ja som to chcel stand-upe viac rozbaliť. Ťahal sa fú na mňa, pracoval vzdialenosť, tak som sa nejak prispôsobil. Lebo tak, jak som už nedávno spomínal rozhovor, bo si hovorím, ako nejde len o tom, čo chceš ty, ale musíš reagovať na situácie, čo sa vyskytnú, ja sa pripravujem aj na zemi pod šiatným pásom Luba Repaského BJJ Slovakia, čiže zem tam je kvalitná, čo som teraz ukázal. Čiže že nerobím problém zajeť na tú zem. Ukončil si to stavnično pekný head arm choke, veľmi malo vydaná vec, ako ti to napadlo, videl si tam nejakú šancu? Vieš čo, tu presne tento triangle ideme s Lubom, máme 3-4 techniky, ktoré tak ideme z týchto pozícií. A ten triangle. Jo? Gratulujem, díky. Tento triangel proste drillujeme, že na každom tréningu si ich dám 50-50 z tejto pozície presne, takže už som mal v prvom kole chytený, len dobre mi chytil nohy, že som neprevezol, ale ten druhý už pak vlastne sám si tam obnali, do tej strany sa mi hodil sám, čiže už to bolo jeho treba utiahnuť. Ty si za 2 mesiace vyhral 3 týmy náročné zápasy, kedy ťa úplne uvidíme, ostávaš rýchle, alebo si dáš pauzu? Teraz trošku dáme pauzu, lebo telo to už cíti, hlavne tá boj mi nevadí, nemám ani po tomto zápase. Chváľ Bohu, nejaký šrám, zranenia sa mi ako tak vyhýbajú, ale teda dieta je náročná, čiže dávam sa trošku voraz, jak sa hovorí, ale už máme niečo na jeseň naplánované, mal by tam byť možno aj nejaký opasok, takže uvidíme. Zakotvili sme to teraz s týmto 5 na 5-0, profi ringu, bez prehry, čiže by sa patrilo nejaký pásik ďalší k tomu amatérskému. Jasné, tak ďakujem pekne, držujem palca. Ďakujem. Gratulujem.
Donáta Slavného Molnára, ktorý bol hlavnou hviezdou večera v Suverénov. 20 minút sa fotil, rozhovorí. Keď aký je to pocit, aký je to pocit sa vrátiť do tej klietky? Je to super pocit. Vždycky, keď tam dovidím, je to dobre, lenže to strašne dlho trvá, to, tá príprava, všetko, psychológia, jedno s druhým, ale potom už je to super. Takže vlastne si boli tak radi, že konečne ste tam, môžete ukázať. Hlavne už som rád, že to dobre dopadlo, že som vyhral a viem, že koniec. Videl som, že ste naznačovali pohyby, sledovali ste také dva kopy, ktorí ste naznačili pohyby. Super, to je jasné, musím si prečítať super a musím ho donútiť, aby niečo robil, aby som vedel, že ako taktiku mám zvoliť, takže treba niečo robiť a niečo naznačiť, netreba tam bez hlavou behnúť. Áno, posledný úder to bol tiež po tom naznačení, bol to kop, pekné ukončenie. To už si nepamätám. Áno, bol to taký, že ste urobili iba taký dup, to som pozohol a presne potom... Áno, môžem, to je presne to, že keď niečo spravím, čo urobí, takže proste tie techniky.